Oravský hrad v Oravskom podzámku patrí každoročne medzi najnavštevovanejšie objekty v Žilinskom kraji. Svoje prvenstvo obhájil aj v roku 2023, kedy zaznamenal takmer 186 tisíc návštevníkov. Expozície Oravského múzea Pavla Orsága Hviezdoslava navštívilo spolu 279 716 návštevníkov, čo je o 40 676 osôb viac ako v roku 2022. Návštevnosť vo všetkých expozíciách múzea výrazne vzrástla a je porovnateľná s rokom 2019 pred pandémiou. Rok 2023 bol pre Oravské múzeum úspešným rokom, vzhľadom k tomu, že návštevnosť v porovnaní s rokom 2022 zrasla zhruba 18 Veľmi sa z toho tešíme a ďakujeme všetkým návštevníkom, ktorí takýmto spôsobom podporili kultúru na Orave a hlavne tieto naše kultúrne historické pamiatky. Najviac návštevníkov na mal Oravský hrad. Na prvom mieste boli naši Slováci, za čo im veľmi pekne ďakujeme. Druhé miesto obsadilo Poliaci, Polská republika, no a potom to boli Maďari a samozrejme iné národnosti. Najnavštevovanejším mesiacom na Oravskom hrade bol august, kedy hrad navštívilo viac ako 48 tisíc osôb. Najnavštevovanejším dňom bol 14. august, kedy hradnými bránami prešlo 2137 turistov. Vysokú návštevnosť počas hlavnej letnej turistickej sezóny pripísuje vedenie múzea hlavne širokému spektru kultúrnych podujatí a aktivít kde prichádza veľa rodín s deťmi. Organizujeme rôzne marketingové aktivity zamerané aj na mládež. Sú to nočné prehliadky Oralského hradu, potom sú to tie povednejšie atrakcie ako Gašparko na Oralskom hrade, orientované pre deti a mladých návštevníkov. A ja práve toto chcem, aby cez tieto rozprávky a cez príbehy, cez rôzne interaktívne hry, deti spoznávali históriu a už od útleho detstva prichádzali na tieto kultúrne-historické pamiatky a takto si vážili vlastne to kultúrne-historické dedictvo. Rekordy v návštevnosti padali aj v ďalších expozíciách Horavského múzea. Druhým najnavštevovanejším objektom bola Horavská lesná železnica. Oravskú lesnú železnicu navštívilo 46 tisíc návštevníkov. Literárne expozície, taktiež sme zaznamenali nárast. Nárast sme zaznamenali hlavne v biblioteke Čaplovičiane a v literárnej expozícii Pavla Orsaga Hviezoslava v Dolnom Kubine, ktorú navštívili dokopy 10 tisíc návštevníkov. Je to aj vďaka tomu, že robíme rôzne historické hodiny aj pre študentov a sú to rôzne výstavy aj vo Florinovom dome, ktoré navštevujú nielen miestni, ale aj zahraniční návštevníci. No a tak tiež pamätný dom Martina Kukučina. Tam bol tiež výrazný nárast, okolo 5000 návštevníkov počas hlavnej sezóny od toho mája až po mesiac október. Nemôžem opomenúť aj Hviezoslavu Hájovňu a expozíciu Mila Urbana, ktorá pravidelne je takisto navštevovaná a približuje sa k číslam 4001 expozícia, zhruba 4002 expozícia. Literárne expozície Oravského múzea navštívilo spolu viac ako 23 tisíc záujemcov. Návštevnosť zemianskej kúrie v Múzeu Oravskej dediny v Zuberci bola 27 093 návštevníkov. V rámci celého Žilinského kraja sa na druhom mieste po Oravskom hrade umiestnil Slanický ostrov umenia. Expozíciu správe Oravskej galérie v Dolnom Kubíne navštívilo viac ako 50 tisíc turistov.